Na deň zeme deti v zuške spravili kus práce. Počasie nám nedoprialo teplo ani slnce. Pustili sa do zeminy šmatniť guľky také. Posypali semienkami, vyvalkali v mláke. Kvetinové bombičky, kartónové krabičky, tešili sa detičky a budú sa aj včeličky. 22. apríl bol pre nás deň činu. Mali sme všade hlinu, zábavu a psinu. Všetko sme to zvládli takmer za hodinu. Tej hmoty vykúľali guličky. Tie potom nechali uschnúť na slnku. Keď boli guľky dobre usušené,